No zdravičko, no musím ťa popraviť, lebo Rusko nenapadlo Ukrajinu, ale OK. Na Ukrajine bolo zabíjané vlastne obyvateľstvo banderovským kievským režimom, ale OK. To je povie, že to je hoax. Dám to jedno videjko potom. Potom tomu, jak to poviem, dám jedno videjko a pozri si ho. Ja viem, že povie, že to je hoax, že to je vymysel. Nie je to hoax. Boli na Ukrajine v 2014 v Kieve a na celej Ukrajine zabíjaní Rusi, dokonca aj vlastne obyvateľia, maďarské menšiny, rodiny a takto. A ty povieš, že je to hoax, že to nie je pravda. No, není to hoax. Ty podporíš napríklad takýchto pánov, to sú banderovci. Ľudia, viete, čo to znamená toto? Tento klon na tom hento. Je to hrdina a tento had, toto sú liberáli, progresívci a slnečkári. Že hrdina, slovanský symbol, slovanský hrdina zabíja, osloboduje a zachraňuje celý svet a všetkých Slovanov od tejto zgerby. Takže toto znamená že Rusi a Slovania zachránujú Európu a celý svet od liberálneho zgerbenského sveta a zgerby chujov. Takže toto to presne znamená